Ako má Diana, podľa vás, najhoršiu vlastnosť? Žiarlivosť. Čo? Ja vôbec nie som žiarlivá. No, to by sa ti páčilo, aby som bola. Viem, by sa to páčilo. Ja som v úplnej pohode. A to ti vadí. Kedy? Keď si mi minule kontrolovala mobil? Ja? Dianka, aspoň tie správy na budúce zatvor. Ako ešte sa tá žiarlivosť prejavuje? Predtým, než sme spolu začali chodiť, mal som strašne veľa kamarátov. A teraz? Nemám žiadne. Áno, lebo podľa nej sa každá so mnou chcela vyspať a niektoré dokonca chceli, aby som im urobil dieťa. Ale čo hovoríš teraz? A minule som ju pristihol, ako mi kontroluje lekársku správu. No, moment, ja som si myslela, že je moja. Z urológie.